Čaute, čaute, tu opäť Viktor z kapely Fakud alebo DJ-skej školy LFO, kde ma poznáte ako DJ VKTRD. Dnes tu máme u muzikera dvojkanálový mixpult od Teenage Engineering EP136 KO Sidekick. Ako som už spomínal, je to dvojkanálový mixpult, malý prenosný na baterku, ktorý je totálny parťák a kompanierok k tomuto KO133 od Teenage Engineering. Aj farebne nám to celkom sedí, je to vlastne mixpult, ktorý je keby do páru k tomu a ktorý vlastne umožňuje nám prepojiť viaceré zariadenia a spolu na nich jamovať a tak je to taký skôr performatívny mixpult ako DJ-ský mixpult. No aj napriek tomu funguje aj DJ-skými aplikáciami. Tak poďme si ho rozbaliť. Ak sa ti naše video páči, tak nezabudni dať like, koment a subscribe. Musím opatrne, nech toto neporežem, ten obal, pretože ten obal je vlastne aj tvoj case, s ktorým ho môžeš prenášať. Takisto ako to malo aj to KOčko, tak aj Sidekick to má podobne. Je to veľmi šikovné od toho Teenage Engineering a myslím si, že aj vďaka tomu trošku ušetria na packagingu a vďaka tomu je aj tá cena možno trošku nižšia oproti iným zariadeniam, pretože tá cena je tam skutočne výborná vlastne. Pri tejto mašine sa bavíme okolo 180 do 200 eur proste. Čiže naozaj lahučka je krabička, super, šikovné, hneď tu vidím nejaké základné popisky a predpokladám, že vnútri, keď otvorím, tak bude mať aj jednoduchý first start návod a teda už aj samotný mixpult, ktorý je tomu len takto rovno z krabice. Pozrieme, či má baterky v sebe. Baterky tam nie sú, ale teda mal by fungovať aj na napájanie cez USB-C, ktoré má tu vzadu. A ďalej tu má ešte okrem toho aj input 2, input 1, auxový input, master output a output na sluchátka, respektíve Q, ktorý ale vlastne dokáže byť ako sekundárny master output tiež. Tak si ho poďme zapnúť a zistíme, jak to všetko funguje. Ale než sa s tým začneme hrať, by som si ho chcel ešte trošku customizovať. Máme tu všelijaké LEGO komponentíky, ktoré si môžem použiť, pretože je to vlastne kompatibilné s LEGom, ako som to už napríklad spravil na mojom starom KOčku, kde som si vymenil rôzne vrchnáky kolečok a knobov a faderov za nejaké iné, takže asi takto. Než tento oranžový som stratil, tak dúfam, že si nikto nevšimne z muzikeru, že som si ho zobral na svoje kávočko. Ale dám im tam nejaký zo svojej zbierky, respektíve zo synovej, napríklad tento s psou packou. Okrem toho si to vďaka LEGO komponentom viem aj spojiť. Dokonca aj samotný Teenage Engineering predáva veľmi podobné LEGO súčiastky, ktoré vlastne idú sem do boku a vďaka tomu si viete tieto mašinky pekne prepojiť a potom vám nebudú utekať na stole. Čiže takto nejako. Milujem túto hravosť v týchto produktoch, akože naozaj Teenage Engineering sú fanúšikmi LEGO, priznávajú to a celé je to s tým LEGO kompatibilné a za mňa tomu dodáva taký nejaký iný rozmer, ktorý možno poznáme aj z Roland SP404, kde vlastne tiež ľudia si ho častokrát customizujú, aj okolo toho taká nejaká komunita a to isté sa stalo aj s touto mašinkou a myslím si, že tá cieľovka, tí home producers a beatmakery, ale aj DJ je presne tá, ktorá si tieto veci rada customizuje a pretvára podľa seba a ja toto naozaj cením. Napríklad aj tento celý horný plát sa dá odpojiť a tam si môžete dať vlastne identický LEGO plát a na ňo si už dať nejaké svoje dizajny custom. To sa mi dosť ľúbi a už môj syn má misiu dokonca, aby mi spravil taký nejaký plate, takže na to sa veľmi teším. Ale poďme k funkciám. Funkcie sú naozaj nabité. Okrem toho, že to je teda dvojkanálový mixpult, je to aj zvuková karta, preto tu mám aj tú SSL-ku na porovnanie. Ako sme si minule hovorili, toto je taký 1,5 channel, tak toto je naozaj full 2 channel. Dokonca by som povedal free channel. Sú tu 3 vstupy, čiže input 1, input 2 a potom ešte jeden auxový, ktorý vlastne môžete mať aj ako return cez sluchátka na efekty. Čo je úplne super funkcia. My teraz používame ešte aj output, ktorý nám ide do reprákov, aby sme to ten beat monitorovali a zároveň vlastne tu mám ešte backup na sluchátka, nahrávam ešte jeden backup celého záznamu. A zároveň to celé nahrávam ako zvukovú kartu v Abletone zapojené cez USB-C, takže vlastne máme 3 výstupy audia, čo je tiež úplne magické a super a dokážete to dokonca potom tie mixpulty na seba nadväzovať, chainovať vďaka tomu a viete si vytvárať tým pádom 4-kanálový, 6-kanálový mixpult a podobne. Ja tu mám dneska zapojené 2 mašinky, všetko som zobral z rodiny, Teenage Engineering, mám tu Pocket operátor malé KO a mám tu veľké KOčko, dvojku a k tomu ten Sidekick. Ten Sidekick má teda všelijaké rôzne performatívne efekty, ktoré sú super na to, keď jamujete. Mnohé si potom ukážeme pri jamke, ktoré sú, ale aby som to zhrnul, je tu klasický equalizer, ako na DJ-ských mixpultoch, ale ten si viete dokonca nastaviť tak,
že ak to máte výšky, stredy, basy a gain, tak dokonca si viete zmeniť ten typ toho equalizeru. Ja to mám teraz, že DJ-ský, ale prepol som si ho na štúdiový, kde si vlastne viete, aké by lepšie vyrezať tie frekvencie a potom je tu ešte aj parametrický, kde úplne vlastne pracujete s celým spektrom a môžete si to orezávať pomaly ako filtre. Okrem toho je tu aj legendárna dubová siréna, čo sirény sú častokrát aj drahé a tie lacné sú zase také nekvalitné a tuto tá siréna znie naozaj fakt krásne a má taký pekný tail delayový, ktorý vlastne dáva presne taký ten dubový feeling a je to super na rôzne transienty alebo proste len tak na jamovačku. Vyslovene je to tu robené tie efekty tým punch-in štýlom, ako je to robené na týchto ostatných mašinkách, že ich vlastne zapečujem do masteru počas toho, ako hrám a im tam tak punchujem vlastne skrz ten master stereo výstup. Čiže to je úplne super. Jo, tá sirena je super, dokonca tam dá upravovať live real-time nejaké parametre, nejaký ten rate a podobne, čo je úplne super, samozrejme aj volume viem nastaviť a podobne. Ďalej tu máme efekty ako je filter, delay, tape, loop, tremolo a tá sirena spomínaná. Tie efekty sa dokonca dajú aj automatizovať, respektíve ako keby nejako sekvencovať, čiže si viete nahrať vlastne nejakú sekvenciu efektu, ako sa má správať a on sa potom tak správa a opakuje to, čo je úplne super, napríklad pri tom tremole alebo podobne iných efektoch, napríklad aj filtry, kde si môžete sami nahrať akéby nejaké svoje vlastné LFO, čo je podľa mňa úplne super práve pri tomto nejakom producerskom zapojení, kde máte dve mašinky, ale nie takéby DJ-ské deky, ale práve mašinky, na ktorých performujete. Ďalej tu máme ten delay, ktorý keď stlačím button, tak začne reagovať. Alebo si môžem button a kombinácia páčka upravovať rate. A dĺžku. Čo je super takisto. Ďalej tu máme tape. Tape vlastne robí také rozladenie pásky, ktoré si vieme ešte aj posúvať dozadu alebo dopredu. A takto akéby pláva ako na páske starej, pokazenej a rozťahnutej. Čo je úplne super efekt práve na takéto typické beatmakeové lo-fi videjka a beaty a podmazy. To ma baví najviac asi ten tape. Niečo ako loop, lebo on aj nahráva vlastne, celý čas nahráva a sám vlastne generuje BPM-ko tých vstupov. A tá analýza toho BPM-ka je strašne dobrá oproti napríklad DJ-ským softverom, kde dostanú tie softvery celé vávko. Častokrát nie presne zanalýzujú transienty, kde je kopa, kde je doba. A túto mi zatiaľ ešte ani jeden beat nezanalizovalo zle a všetko krásne sedí a všetko to robí real time na základe akože vstupnej analýzy toho tempa, čo je úplne super. Práve ten tape efekt, on na pozadí stále nahráva nejakých pár sekúnd, aby som mohol vlastne robiť nejaké tie pretačania. Čo je podľa mňa úplne super. Je to niečo ako loop efekt, ktorý tu je hneď ďalší, ale je to trošku iné. Ale poďme si skúsiť aj ten loop. Teraz mám 1.8 a môžem si ho zmenšovať alebo zväčšovať. Pustím a pokračujem. Je to taký skôr akože punch-in typ efektu, ten looper, nie je to klasický looper, ako poznáme DJ-ských konzol, je zase skôr ako ten tape efekt, ale že loopuje iba krátky úsek, s ktorým môžem nejako pracovať, meniť mu rate, dĺžku a podobne. No za mňa je to strašne skvelé na tieto ako drobné performances práve s týmito lo-fi beatmi a podobne. Poďme ďalej, čo tam máme za efekt, je tam ten delay, je tam tremolo, takže skúsme si tremolo. Zmenším si rate, alebo zväčším. Teraz si dám na 4, alebo na 8. A keď držím select, tak som si nahral krátku sekvenciu toho efektu. Teraz mi automatizovane robí niečo sám. Perfektné. No a posledný efekt je tá sirena, ktorú sme si už ukazovali, ale počas beatu je úplne super.
Môžem si teraz efektovať iba tú stranu, napríklad tým loopom. Trošku prebieha hajtka, takže môžem vlastne stíšiť alebo úplne upraviť jej EQ, aby bola ešte jemnejšia. Trochu doladím, prípadne mu dvihnem gain. Moje pocity z tohto sú také, že túto mašinu by som si hneď kúpil a samozrejme, že si ju aj kúpim, pretože už mám od Teenage Engineering viac týchto mašín a toto je presne to, čo mi ich spája a ktoré by som vlastne strašne chcel takto kombinovať nejaké performances, trochu sa s tým ešte viac žiť, lebo dneska naozaj vyťahnuté z krabice, teraz som sa s tým hral. Samozrejme videí mám napozeraných veľa, článkov našudovaných veľa, ale ten first touch je predsa len first touch a tá first impression je predsa len first impression, čiže za mňa dneska to bolo fakt skvelé. A okrem toho ešte by som to rád zapojil do telefónu, kde by som si na to dal môj DJI aplikáciu a mohol by som teda používať tento Mixpool ako klasický DJský kanál, čiže kanál 1, kanál 2 a takisto DJský equalizer a občas by som tam kombinoval tie punch-in efekty, ktoré si myslím, že by mohli byť zase niečím novým v tom DJskom sete. To je vlastne aj to, čo sem prináša ten Teenage Engineering. Za mňa je to taký proste nový fresh závan do tých plachiet toho industry, ktoré je trošku nejaké už také akože štandardizované na tú čiernu estetiku a na tie veľké mašiny, ktoré vlastne ale si stále idú nejaký rovnaký pattern tých efektov, tých kanálov a tak ďalej. Toto je fakt niečo úplne iné. Jednak to rozmýšľanie out of the box s tým USBčkom, že teda dokáže to nahrávať cez to, alebo to dokáže posielať signál a nahráva sa to do počítača ako zvuková karta. A že si môžem prepnúť, či to je input, output, alebo posielam MIDI cez to. A dokonca to môže mať ako kontroler, verím tomu, že to bude v nejakých ďalších upgradeoch toho OSK, že sa to bude dať používať ako kontroler k nejakým práve tým DJ-ským softverom napríklad. Ďalej proste tie efekty, nie klasické efekty, ktoré poznáme všetky, reverb, delay, echo, gate a podobne, práve že sú také tie zábavnejšie. Tu tá sirena je naozaj sirena a ten vlastne páskač, tape efekt je tiež podľa mňa úplne super. Takisto aj to, že si viem nastaviť ten equalizer. Na DJ-ských mixpultoch mám klasika equalizer alebo izolátor. Ale tuto mám ten parametrický alebo ten štúdiový ešte aj s tým mám na tom malom displeji je krásne vidieť vlastne všetky tie krivky a frekvencie, ako si upravujem. Že za mňa úplne super peckový mixpult, ktorý by som hneď bral domov. Daj nám vedieť aj ty, či by si ho chcel a aký by si na tom spravil, keby ho máš doma. Dík, čau, vidíme sa na budúce.